Dobré ráno, priatelia. Dnes som chcel pôvodne upiecť hus, ale zohnal som kasisu, ktorú som pekne nasolil a potrel drvenou rastcou a položil na koreňovú zeleninu. Pripravil som si aj červenú kapustu, ktorú spravíme na skaramelizovanej cibulke a neskôr použijeme trošku cukru, soli a octu. Uvaril som si aj zemiaky a spolu s múkou a s vajciami si urobíme zemiakové knedlíky. Na kačicu, neskôr teda na kasisu, aby som bol spisovný, použijeme trošku medu a mandarínky a uvidíme, čo z toho vyjde. Máme za sebou asi 4 hodinky, môžeme skontrolovať kasisu. Zemiakové knedlíky sa varia, kapusta sa dusí a takto zatiaľ vyzerá naša kasisa. Tajomstvom šéfkuchára je do výpeku si roztopiť trošku medu a mandarinkovú šťavu a týmto pekne budeme potierať kačicu a piecť ju pekne do chrumkava. Tak zdá sa, že novoročný obed sa vydaril a vám všetkým prajem, aby sa vám vydaril celý rok 2025.